Držísť na jedného z najžiadanejších DJ-ov sveta do Brna už 16.12. Hey, this is David Guetta. Fan Rádio a Fanfón má pre teba 10 lístkov. 10 lístkov. Počas pracovných dní nezmeškaj ani jednu skvelú pesničku od Davida Guettu. A po každej skladbe pošli SMS-ku. Vyžrebujeme. Dostaneš 2 lístky. Pošli SMS-ku z Fanfónu a na Davida Guettu dostaneš až 4 lístky. A na koncert zober troch kamošov, akých chceš. Fanfón. Že aký operátor?